Dobré ránko, ráničko. Tak je pondelok. Ja som sa presunula na vykládku prvú. Tak uvidíme, čo tento týždeň prinesie. Keď sa mi podarí, tak by som rada spravila ešte video, ako si nerozbiť zadné svetlá. Mám na to pripravený materiál, keď bude čas, tak to nahrám. No uvidíme, čo bude tento týždeň. Má byť zase pekelne teplo. Tak toto šlo až neočakávane dobre a ľahko. To som ani nerátala, že tak rýchlo naložím. Že už mám svoj letný look. A tu mám samozrejme iba na jazdu, tak to k zákazníkom nechodím. Ako takto. Dnes sa začal pondelok celku šťastný. Ja som naozaj rýchlo zložila, rýchlo som naložila. Už to vyzeralo, že sa snad zaseknem, pretože chalaniskovi sa sekol počítač. Ale teda aj to dobre dopadlo. A ja som včera dávala video na nakládku. Tak s čím som sa dnes stretla ja. Aha, a tu máme červenú, výborné, tu mám pôjde vláčik. Pretože nášmu zákazníkovi cez dvor chodí vláčik. Ja som dnes mala, teda vykládka bola jasná, to som mala naložené zo soboty. Preto som mala iba jeden deň voľno, lebo som pracovala. No a nakládka som mala zadanie 33 paliet a 50 alebo do poroli, alebo také niečo som tam mala. Ono sa nakladá buď to jedno, alebo druhé. A my sa nahlasujeme cez telefón na tú nakládku a oni nám pošlú naspäť vlastne správu a v tej správe som mala rampu, na ktorej sa nič iného nakladať nedá, iba tie dopleroly, čo bolo pre mňa vlastne super. Pretože tie palety, ktoré ja som mala nakladať, tak co by bola oštara, to boli také, neviem, ako by som to nazvala, mrieškované ohrádky. Na paletách sa to vozí, no oštara je s tým, pretože zasekáva sa to o seba. Takže ja som vlastne za tieto roly vďačná. No a ideme k ďalšiemu zákazníkovi, odáme si odjazd. A po ceste budem musieť ja niekde spraviť prestávku polhodinkovú, pretože mne nevidie jazda. To už viem, to už mám odskúšané. Tomuto zákazníkovi my chodíme pravidelne. Takže jazda samotná bude trvať okolo 2 hodín, možno 2:15, závisí od premávky. No a uvidíme, ako to pôjde tam, pretože tam zvyknú byť tiež nejaké čakačky. Necháme sa prekvapiť. Takže ono to bolo v finále v celku fičak. Ja som tú prestávku ani nerobila, pretože mne zostávalo ešte nejakých 13 minút jazdy po príchode k zákazníkovi. Ja to väčšinou neriskujem, pretože oni mi tam majú strašne malý dvor a ja sa bojím, že nebudem mať kde spraviť prestávku. Ale teraz mi zostalo 13 minút, hovorím si, ja to risknem. Dnes totiž to nastala presne tá situácia, o ktorej ja som včera hovorila v tom videu. Ja som viezla prázdne obaly a potrebovala som si predchladiť pre toho zákazníka, kde práve teraz už stojím. Takže ja som letela bez prestávky až k tomu zákazníkovi na tú vykládku. Tam som skopala vlastne tie prázdne obaly, čo som včera hovorila, že to sa nesmie chladiť, a zvláštne pri týchto teplotách, ktoré my teraz máme. Dnes je, tam bolo nejakých 32 stupňov. No a zložila som, podarilo sa mi dokonca ešte tam na mieste odtiahnuť do tieňa, aj keď teda už to vyzeralo všelijako, ale kolegovci s kamionami sa pohli vlastne, tí si museli ísť nakladať. Takže tam som spravila prestávku, zapla som si chladenie, predchladila som si, no a už som u ďalšieho zákazníka a tu ideme nakladať vlastne mrazené. A ešte, aby som upresnila, včera ja som hovorila, že keď zabudnem, takže to mám ďalšie videa. Prosím vás, sú hlavne výrobne potravín a najmä mäsokombináty a tam sú napríklad háklivy na to, aby ste vošli dnu v krátkych nohaviciach. Takže pokiaľ majú požiadavku, že iba dlhé nohavice, ono je dobre nosiť ich v lete, aspoň pri sebe v kamióne. No a ďalšia vec, ktorá ma napadla, ja idem totiž to teraz nakladať zemiačiky, ale mrazené. To znamená hranolky, americké zemiaky, ale taktiež myslím, že oni vyrábajú nejaké tie jarné rolky a takéto veci. A táto firma niekedy posiela na promo akcie fritézy. Tak keby ste sa s takým niečím stretli, ono tie fritézy neznesú mráz. Takže určite nie do jedného toho raumu alebo toho dielu, kde vlastne mrazíte ten tovar,
tak tie fritézy tam s tým tovarom v tom mrazáku byť nesmú. A tam to treba buď to predeliť, alebo nejak to inak vyriešiť, pretože ono by ich to mohlo poškodiť. Tak, to je asi tak zatiaľ všetko nič. Ja sa idem teda nahlásiť, idem sa prezliesť, pretože ja takto k zákazníkovi samozrejme dnu nemôžem, idem si dať firemné tričko. No a pôjdeme nakladať mrazené. Pred chvíľkou som tu sedela polonahá, teraz už mám zimnú bundu. Áno, vítajte v svete chladiarenského a mraziarenského transportu. Tak nič, predo mnou je kolega s malým kamionom, takže ten musí nakladať a ja pôjdem na rampu B po ňom. Takže mám chvíľočku čas, tak neviem, pôjdem sa zabaviť. A mal ma brať nejakých, myslím, hovoril 16 ma spaliť. Takže mám trošku času, asi si pôjdem napísať nejakú rozprávku. Nie rozprávku, potrebujem si napísať hodiny za minulý týždeň, aby som vedela odovzdať, aby som dostala diety. Takže tak si ja pokrátim čas. Tak teda ten dnešok ten išiel neskutočne rýchlo, to už sa mi dávno nestalo, aby takto krásne išiel celý deň. Naozaj od rána od tej prvej vykládky, potom nakládky, aj tie papiere celkom dobre dopadli napriek tej kusnutej tlačiarne alebo počítaču, či aký to tam bol problém. Celá tá cesta vlastne bez prestávky, u toho ďalšieho zákazníka na tej vykládke, tam som vlastne rýchlo vyložila. Pauzu som tam krásne spravila na dvore, najedla som sa, predchladila som, dofrčala som na tú poslednú nakládku a som hovorila, že idem nakladať tie zemiaky, respektíve hranolky, americké zemiaky a tak. Tam sme pomerne rýchlo naložili, no a priletela som s tým domov a vlastne tam som nechávala auto už na rampe, pretože nemali na to miesto. Takže super, ja som mala fajerabend. Akurát teda potom oni potrebovali dať auto preč, čo mne nikto nepovedal. Keď mi to povedali hneď, tak ja im to auto odtiahnem zrovna niekde proste na elektriku. Ja som mala na elektrike, ale nechala som ho vlastne na rampe. Takže tam bol také malé nedorozumenie, ale tak fajn. No a pozerala som zajtrajšiu túru a zajtra mám 4 vykládky, veľmi pekný smer. A veľmi pekná točka naozaj, 4 vykládky, myslím, tam mám aj jednu nakládku, tak na to sa teším, to mi dnes spravilo radosť. Takže zase zajtra.